mi aj nejaký komentár k tomu, ale... Bez komentára. Vladimír, dávaj! Ty kokos, to je čarovné toto, lebo by sme nejebli z toho briežku. Neboj, všetko bude potom. Normálne, toto by na YouTube vyhralo prvú cenu. Ruský mladíci v tajge, ešte vodka, tiger ti do piče prebehne, vieš, popred ním. Ty kokos, to je sráda. A tam si vyťahneš kepu na Morgana a budeš si popíjať. Inak to je veľa žere, keď to máš na tej redukcii, nie? Ale je to mechanický, vieš, ako to je tak redukcý prevod. No však to záleží od otáča. Keď nemáš otáča na teraz to prevod. Lebo to na ono to... Vieš,